loď a máme tu druhé ty piráty. Tak to vyzerajú. Tak toto vyzerá, môžete si ich kúpiť, pozrite sa. Tak to vyzerajú. Určite aj Kiko, povedz, čo si majú kúpiť. Šiltovku. Čiaku. Lebo prichádza zima, určite kupujte. Áno. A pozrite, to je Kiko L. Naša nálepka, je tam vidno? Ale ty čiapky nie sú iba teraz. Oni budú až 2025, 6. Títo čiapky 2026 až budú. Je to moc neskoro, ale nevadí. A budeme predávať nálepky. Títo nálepky. Určite sa, títo Kikolu. Na Zumberskej 1, piatok a sobotu. Určite dojdete na Zumberskú 1 ulica. No Kiko, takže ideme zapaliť? A ja sa musím ešte... Ja viem, ale nemám dať sem kameru, lebo ja si musím ísť vychcať. Ja? Tam bacha. Máme GoPro. To není zo školy? Takto tam prichádzali ľudia. My si to čelujeme, no. Sedíme na schodoch. Paťo má tu telefón. A ideme na to. Vyčal si sa? Ne. Prečo? Čo? Čo tak utekáš? Toto sa na mňa vyší. Sa na mňa vyší, čo? Okay. Povedaj. Co? Potrebujem skovať, bro. To je fakt došiel? Si kokot. Ne, bro. Áno, je to kurva. Toto. Dobre. Ty tam dej zapík. Tam ho dáme. Kam pôjdeme odpalovať? Ne, nejde kútať do vačku. Si ho tam, no. Čo?